No tak prišiel teda na to stavať súťaž, na ktorej vyzývam ja teda môjho kamaráta, keďže sa mi neustále smeje, že neviem stavať a neviem kde je, už by to mal byť každopádne. No tak ja skúsim zakričať na ňo. Kamčo! Kapsík, už idem! To je on už ide? OK, no tak som zvedavý, jak to dopadne, pane Bože. OK, no. Tak ahoj! Čau. Máš kreatív? Mali by ti ho tu dať na tomto serveri? Ja už ho mám teda. Hej, mám už kreatív dávno. Dobre, no a mal by to byť aj rozhodca, neviem či tu je niekde. Ste pripravení? Začína stavebná súťaž. No jasné, ja už som tak tešil dneska celý deň na toto. No, Kamčo, si pripravený? Áno, ja som už pripravil 2 dní predtým. OK, no tak sme pripravení, ja si myslím, že to vyhrám, ale to necháme na potom. No a kde sú témy, pán rozhodca? Takže tu v dispenzeri máte témy, ktoré si budete losovať. OK, takže predpokladám, že toto tlačítko, tak začínam prvý teda. OK, tak stláčam a je to, čo to je, si zvedavý Kamčo? Áno, ja som zvedavý. No tak naša téma je teda Santa Claus, Kamčo, to neviem jak zvládneme, ale tak nech sa páči, tu máte pán rozhodca. No a môžeme začať? Santa Clausa som už kreslil aj v školke, takže som pripravený. OK, tak teda ja si berem vás tú oranžovú stranu, no a môžeme začať. Dobre, môžete stavať, máte na to 10 minút, potom prídem. No tak Santa Clausa teda neviem jak postaviť, pane Bože, ale ja si myslím, že to zvládnem, pozrite sa. No toto je asi všetko, čo mi bude stačiť, tak asi začnem stavať tie nohy. Takto. Tak to vydekorujem, aby to dávalo zmysel ten Santa Claus. No dobre, teraz postavíme nohy a prepojíme ich potom aj s tou druhou nohou a začneme od tela. Tak nakoniec tá žltá nevyzerá až tak dobre, tak tam dáme takúto šedú, to bude podľa mňa lepšie. To bude viacej hodiť Santa Clausovi. Tak ešte 2 bloky ma delia o to, aby som mal obidve nohy. OK, tak to vyzerá malý a teraz to musím nejako prepojiť, pane Bože, ja neviem, jak to spravím takto asi, ale vyzerá celkom divne, tak skúsim ešte takto. A ešte som pridám takéto bloky, neviem, ale dajme tomu. Takto a teraz mu tu spravíme takýto veľký opasok. Tak to je trošku takéto, ale to vyzerá celkom v pohode, by som povedal. Tak to sem dáme ešte vlnu, aby sa to poriadne lesklo. Tak ešte ho teda zväčšíme o jeden blok. No tak to neviem, či vyzerá možno dobre, tak to radšej zničím. Aby to malo takú tú pravú santovskú atmosféru. Tak on má strašne veľkú bradu, ja neviem, či je toto dobré, ale tak asi áno. A teraz dáme ten jeho pás, čo má okolo seba, neviem, nevyzerá to moc dobre asi. Každopádne to nevadí. A teraz zoberieme takúto bielu terakotu, lebo to vyzerá ako telová. Tak tomu tu dáme hlavu. A rozhodne tie nohy trošku rozšírim, aby to bolo podľa reality. Takže takto musíme do vrchu stavať teraz, aby vyzeralo dobre, aby to sedelo, že to je Santa Claus a nie nejaký Grinch. Grinch je vlastne zelený, ale to nevadí. Tak to by sme mali oči, že neviem teda, že to vyzerá jak Santa, vyzerá trošku divne, ale to nevadí. No a teraz tú čiapku musím urobiť, to bude asi to najťažšie. No tak mám aj tú čapicu, síce reálne nevyzerá až tak zle, jak som si myslel. No ale treba to ešte trošku skrášliť. Tak hlavne treba tú bradu dať takto, lebo on je fakt fúzatý. Aj takto dozadu by som mu dal možno. Tak sem už až nie, lebo to už je moc. Ja vlastne som zabudol na ruky úplne, pane Bože. A ty mám dať jako. Tak to, ježiš, pane Bože, tak to je narýchlo, koľko máme času. Už len 3 minúty, pane Bože, dúfam, že to stihnem. Tak za 3 minúty, reálne dosť času celkom na to, aby som to stihol, uvidíme. A ja to možno potom aj kúkam, čo pozrieť, že ako sa mu darí, lebo ja nechcem, aby vyhral. No tak stihol som tie aj ruky nakoniec, ale treba tu aj takéto nejaké urobiť odtiene, alebo neviem, ako by som to povedal. No takto, neviem, či to vyzerá dobre, ale
Dajme tomu. A tu čiapku vlastne som zabudol aj zozadu dokončiť, aké to vyzerá celkom divne teraz, ale tak reálne čo iné mi zostáva. Aj takto z boku, aby to reálne vyzeralo, že to je čapica a nie nejaká... To vyzerá strašne zle, ale tak reálne to je v pohode, čo iné mi zostáva. OK, no tak ja už som teraz skončil. Toto je môj Santa Claus. Ja už som aj lepších síce postavil, ale to nevadí, aby som to trošku nakakal aj ku Kamčovi. Ako sa mu darí, dúfam, že to bude mať krajšie ako ja. Tak toto zničím, ukáž. To vyzerá celkom pekne, ale idem trošku spredu sa pozrieť, lebo tam to bude vidno viacej. No a ľudia si len napíšte dole do komentáru, čo chcete na Vianoce, pretože mňa to zaujíma, ja by som chcel asi nový telefón alebo počítač. Napíšte mi dole do komentáru. No ukáž teda, tak to zničím. No a ten jeho Santa vyzerá celkom pekne, akorát nemá jednu ruku, dúfam, že to ani nestihne. No uvidíme, každopádne ja to zastávam a naspäť, no a ten môj je oveľa krajší. Možno by som ešte toto zničil takto. To je strašne veľké čelo. No tak ja už počkám iba na to, kým to skončí a príde ten rozhodca. Takže už vám ubehlo 10 minút. Odložte bloky, prestaňte stavať. No dobre, tak idem teda za tebou hore, no a stena by sa mala zničiť, takže stena, znič sa. OK, nice, nice. Takže ako prvú stavbu si ohodnotíme Kamčovú, takže pod nám ju opísať. Teda ja 100% vyhrám ľudia, lebo Kamčo nevie až tak dobre stavať. No Kamčo, tak teda opíš nám to. Takže ako vidíte, tu mám Mikuláša, je plne detailný, drží tu vrece s darčekmi a darček za chrbátom, ktorý ide dať dieťaťu na Vianoce. OK, no tak reálne to má byť Santa Claus a nie Mikuláš, ale tak dobre chápem, je to celkom podobné. Ale no Kamčo, úprimne, mne sa táto stavba celkom ľúbi a ja ti dávam 7 bodov z 10. Ale tak samozrejme môj hlas ničomu nerozhoduje, lebo to je rozhodca, ktorý to musí vlastne celé rozhodnúť, tak som zvedavý, čo povie on. Za mňa to je veľmi premakaná stavba, veľmi sa mi páči a dávam jej 9 bodov z 10. Tam ja nedostane určite 9 bodov. Ďakujem ti, rozhodca. Cením si to. Dobre, poďme na druhú stavbu, takže Kapsík, opíš nám svojho Santu. No tak môj Santa je samozrejme úplne premakaný. Môžete vidieť, že má aj čapicu na sebe. Sice tu nejsú darčeky, ale téma bola Santa a nie darčeky, takže neviem, na čo si ich tam stával Kamčo. Má tu takúto veľkú bradu. No a veľké nohy samozrejme, lebo on bol celý taký veľký. No aj chrbát. Proste je tu úplne všetko. Má tu aj takýto zlatý opasok, môžeš sa pozrieť na ňo, aký vysvietí. No sa leskne až, to vidím až cez tú obrazovku. No a mne sa to celkom páči. OK, tiež dobrá stavba, ale dávam jej bohužiaľ 8 bodov z 10. Yes! Kapsík, počuješ to? Kto vyhral? Kamčo, nerozprávaj radšej, poď hore, ideme si na ďalšiu tému. No dobre, vylosujte si ďalšiu tému. No tak teraz to bude Kamčo, ktorý ju vylosuje, pretože ja už som predtým losoval. No Kamčo, stlač to tlačítko. OK, Snežný drak? Bože, to čo si dal za tému rozhodca? No tak tu máš Kamčo, aby si videl. To je nejaké čudné, ale tak... Dobre, tak to vyskúšam, no. Môžete ísť stavať. OK, no tak ja idem teda dole skáčem. Každopádne toho Santu asi nebudem vymazávať. No ľudia, len ja tu mám ešte jednu tajnú taktiku, o ktorej som vám ja nehovoril. Ja vám to hneď ukážem. Keď si dám do ruky palicu, tak tu mám takéhoto snežného draka, ktorý je síce mimo krajinu postavený. Každopádne ho sem idem dať. Potrebujem na to iba palicu. Takže skúsim ho dať napríklad sem. No a teraz ho otočíme. OK, ja som ho otočil, pane Bože, on zmizol. Ja neviem, kde je. No on je u Kamča, pane Bože, ten u Kamča nebude, ten bude u mňa. Takže skúsim ho položiť takto. On trošku vyčneva, tak ho musím dať sem. OK, no tak on vyzerá nejako takto, on je strašne veľký. Pane Bože, dúfam, že ma ten rozhodca neuvidí. On tu má aj lávu, ale tak to premeníme. Musíme tam dať samozrejme sneh, aby to bol naozaj snežný. No ono to prečneva aj ku Kamčovi. A on tu stáva, takže on ma možno aj uvidí, pane Bože.
No a teraz vlastne, keď už tu mám opravené tieto steny, tak iba pridáme nejaký ľadový dých, alebo neviem, jak by som tomu povedal. Takže dáme sem napríklad miesto lávy vodu. OK, tak to je tu voda, no a teraz napríklad nejaký oheň pridáme, či to chrlí. OK, takto, ale to nevyzerá moc dobre, pane bože. Ja to radšej zničím a nechám to takto. Možno by som sem dal miesto tohto ľad. To vyzeralo tak drakovsky, alebo ja by som to povedal. OK, takto, pane bože, ja to určite vyhrám. Pozrite sa na to, ja som zmenil aj tento soulsen, no a ja už asi len počkám znova na toho rozhodcu, keďže ja už to mám a ukáž toho kamča. Ježiš, to je úplne hrozné. No dobre teda, už mám len posledných 10 sekúnd, takže ja som to stihol úplne perfektne, lebo som to dlho toto stával, no OK, tak počkáme teda na ňo. Ide sa hodnotiť. Už to je ten rozhodca, OK, tak idem teda za ním hore, no a mala by sa asi tá stena zničiť, takže stena, znič sa. Tak, OK, ja som nakoniec musel aj toho Santa Clausa zničiť, lebo mne by sa to nevošlo, no a kam čo teda ty, no radšej ti to potom poviem, poď hore na tú žltú plochu. Začneme teraz pre zmenu kapsíkom, takže poď nám ukázať svoju stavbu. OK, tak vy chceš vedieť moju stavbu, takže toto je ten najväčší a najluxusnejší drak na celej planete. Neviem, či ste videli už podobného, je úplne veľký, pekný. Má tu aj takéto nohy alebo ruky, veľké krídla. No a akože je naozaj krásny podľa mňa. Wow, veľmi krásna stavba, kapsík. 10 bodov! Ďakujem pekne, rozhodca, no a pane bože, to veľmi dala zabrať. Kapsík, ale akože ja nejako neverím, že to ty sám postavil. Jasné, že je, a kto by to predsa postavil? No ja. Tak neviem, mohla spadnúť z neba nejaká čarovná palička alebo niečo. Neviem. Neviem na čo narážeš, ale radšej poďme na tú tvoju, lebo sa mi nejako nelúbíš. Pane bože, tá tvoja, to už sa menšie nedalo spraviť, to vyzerá úplne zle. No Kamčo, popíš nám stavbu. Tak tu je snežný drak, ktorý je nahnevaný, preto chrlí dym z papule. Má velikánske krídla, veľký chvost a vyzerá veľmi dobre. No, akože popravde, velikánske krídla a velikánsky chvost mám ja, no, okej, no. No Kamčo, pekná stavba, ale oproti kapsíkovej, no, dávam jej 5 bodov z 10. OK, takže teraz som vyhral, no Kamčo, kto je teraz najväčší král? No, ale vieš čo, teraz ide posledné kolo a to o všetkom rozhodne. Tak, losujte si poslednú tému. OK, no tak akože keď sú to iba 3 kola, tak asi to nemá ani význam, ja zoberiem ten vianočný stromček, ktorý máme stavať a poďme na to. OK, takže to sa mi celkom vydarilo, tento drak je celkom veľký a pekný. OK, no, viete čo, ja tu mám ešte jeden trik a to je tiež cez tú aplikáciu, ktorú som si stiahol a to by mal byť vianočný stromček, no. Som zvedavý, teda dúfam, že sa mi to správne stiahlo. OK, no tak ten je o niečo menší a o trochu aj škarečí, keď sa pozrite, to ešte není položené, to je iba výzaž, alebo teda ako to bude vyzerať. No a ja by som to dal asi sem. OK, tuto sa asi hodiť nebude, ja to skúsim ešte posunúť. No tak tuto to vyzerá veľmi dobre, páne bože, to je fakt pekné, tak ja to dám teda stavať, pozrite sa, ako sa to rýchlo postavá. Ja tu stlačím na klávesi si rýchlo tlačítko a pozrite sa na to. Ten stromček je strašne pekný, ježiš, to je úplne krásne, ale tak to by to nevyzeralo, že to je nejaký fake, tak to dám akože nejaké schody. Pretože keby to neboli schody, tak sa to možno rozpoznať, že to je nejaký fake, ale fake to naozaj není, ja som to predsa stával, nikto mi nepomáhal. No a dúfam, že ho Kamčo neporazí, pretože on vie oveľa lepšie stavať ako ja. Ale ja mu to nikdy nechcem uznať, pretože predsa len nestávam až tak zle, ale tak on je lepší a ja cítim potom poníženie, keď on hovorí, že vie lepšie stavať. Tak toto vyzerá teda, je to bez darčekov, pretože to nepotrebujeme darčeky. Je tu táto veľká hviezda, ktorá pretrčuje von z areny, ale to si hádam nikto nevšimne a pozrieme sa ešte na Kamča. Ok, Kamča tam stáva strom, ale
Oveľa lepší a krajší, väčší a mám všetko. No, ja som že mám ešte nejakých 7 minút, tak si musím počkať, kým to Kamčo dostáva a počkám tuto na tejto hviezde. Tak, koniec, prestaňte stavať. Pane Bože, ja som to skoro zaspal na tejto hviezde. 7 minút nič nerobil. OK, tak poďme sa na to teda pozrieť, toto je posledné kolo, dúfam, že ma Kamčo neporazí, tak stena, znič sa. No OK. No, dobre teda. Kamčo, zameškávaš ma, aby si za nami hore. Tak prepáč, bol som zaneprázdnený, lebo som vlastnoručne staval svoj stromček. OK, nechápem, na čo narážaš. Poďme sa teda pozrieť na tie stavby. Takže teraz pôjdeme zas ku Kamčovi ako prvému, takže ukáž nám svoj stromček. No, tak to som zvedavý, Kamčo, opíš nám ho. Ten je teda fakt veľký. Toto je najkrajší stromček, ktorý ste za celý svoj život videli. Má všetko, má darčeky a je to proste vianočný zázrak. No, akože popravde, že to naozaj ľúbi, ak je to také malinké, aby som tomu dal takých... Ticho, ja som rozhodca. Okay, Takže je to veľmi minimalistické, ale mne sa to páči, dávam ti 7 bodov, Kamčo. Ďakujem ti. Tak poďme ďalej, Kapsík. OK, on je nejaký agresívny. No tak toto je teda môj stromček. Vidíte, je celkom veľký, je dokonca aj vo vode, pretože to je živý, aby náhodou nezomrel. Tak to je na podnosoch, ktoré tu stoja a držia ten stromček. Je fakt pekne ozdobený, je tam aj vysvietená hviezda, ktorú ste mohli vidieť aj ku Kamčovi na jeho pozemok. Akože mne to celkom páči, no. No, okej. Ale ešte som nevidel vianočný stromček vo vode. No tak to je na skôr, pretože on je živý, aby náhodou neumrel. Dávam ti 6 bodov, Kapsík. OK, a to znamená čo? To znamená, že Kamčo vyhral. Gratulujem. Kamčo, gratulujem ti. Zaslúžil si to. A ďakujem ti, Kapsík, ďakujem ti. Pane Bože, ľudia, ja nechápem, jak je to možné, veď som podvádzal, aj tak som prehral. No ľudia, ja to fakt nechápem, ja som podvádzal, aj tak som prehral, Pane Bože. No nič teda. Tak si užite Vianoce, majte sa pekne a ahoj. No ľudia, ja teda chvíľku meškám nastaviať súťaž, a tu už si moji kamarádi, takže El Primo! No, oni ma nejako nezdravia, Pane Bože. O čom sa rozprávajú, dúfam, že ho nevidí. Prosím ťa, vieš, ako sme sa dohodli? Trošku, že mi pomôžeš pri tom hodnotení. Áno, jasné, neboj sa, ja ti pomôžem. Dobre, ďakujem. Čo tu vy robíte, vy dvaja? Vy podvodníci! Kamčo, ja som ťa videl, aj teba. Čo robíte? Kamčo, čo to má znamenať? Čo? Neviem absolútne o čom to rozprávaš. My sa bavíme, čo budeme robiť cez víkend. Ideme na výlet. No tak to je nejaké čudné, každopádne. Dobre, budem vám veriť teda, no. Tak som teda prišiel, Kamčo, jak si mi písal, že mám prísť. No a čo ideme robiť? Ideme stavať veci ohľadom Brawl Stars. No dobre, Kamčo, ja som vedel, že ty strašne máš rád Brawl Stars a ľudia, pokiaľ aj vy máte radi Brawl Stars, tak dajte like a napíšte do komentáru, koho hrávate najradšej. No, dobre teda, tak rozhodca, čo je prvá téma? No, tak prvé témy si vylosujte tuto z droperu. OK, asi z tohto by som povedal. No, a kto to má vylosovať? Bude to losovať Kamčo, pretože je chytrejší ako ty, Kapsík. To na mňa povedal. Pane Bože, rozhodca, ty si moc neotváraj na mňa ústa, pretože ja mám svoj veľký gang tam vzadu a oni ťa možno prídu aj zbiť. No každopádne, Kamčo, teda vylosuj tú tému. Už to vybral. A čo tam je, Kamčo? El Primo! To je moja obľúbená postava, ja som to ako Minecraft skin. No paráda teda, tak môžeme začať, alebo čo máme robiť vlastne? Áno, môžete začať, každý si bere svoju stranu a budete mať na to 10 minút. Dobre, tak Kamčo, jaká je tvoja strana? Ja si vyberám modrú. Modrú, no dobre, tak ja teda červenú, nič mi nezostáva, takže... Môžete stavať. Dobre, tak ideme teda, ďakujem. No, ľudia teda mám stavať El Prima, tak to bude úplne jednoduché, pozrite sa. Úplne jednoduché, tak tomu urobím nohy. Tak tu som ich rovno aj spojil, tie nohy. Ja teda fakt stavať neviem, dámy a páni, neviem prečo Kamčo zrovna mňa pozýva, keď to neviem. No ale tak mne to nevadí, ja mám Kamča rád, tak si s ním aspoň zastávam. Keďže nemôžem hrať s ním ten Brawl Stars, lebo mám slabý telefón, no.
to nevadí. No a ja môžem vlastne stavať iba to, čo mám ja na skine a vyhrám. Takže teraz ide červená. Červená je inak moja obľúbená farba, neviem, či ste si to všimli. Bo je taká pekne síta, taká krásna, no, neviem, jak by som to opísal. No a tuto na tom opasku taký žltý kruh. Tak ho tu takto spravíme veľký, taký poriadny, nech je vidieť, že to je opasok. OK, takto. No, to vyzerá dosť v pohode. Ešte to zvýšime asi o jeden blok, ten opasok. No a teraz už ide vlastne moje telo, takže to je tá terakota, to vyzerá asi najviac podobne telovej farbe. Tak to si ho celé dostávam, aby to bolo také fajnové, veľké. No tak toto stačí, si myslím. Teraz potrebujem niečo hnedé. Ja si myslím, že nám bude stačiť aj brezový plenk dreva, samozrejme, čoho iného. No a to budú vlastne tehličky od môjho prepracovaného tela. Takto, pozrite sa na to, podobá sa to celkom. No tak takto máme celé telo a chýba nám ešte hlava, takže tu rýchlo dorobím. Ľudia, ja hovorím, že ja fakt neviem stavať, takže ak je tu niekto, kto vie naozaj lepšie stavať, tak mi to dokážte tým, že dáte vlastne odber. Lebo síce stavať neviem, ale aj tak neverím tomu, že je niekto lepší builder ako El Primo v Minecrafte. No a teraz mu spravíme tú príľubu modrú. Takto. Spravíme tú hlavu trošku divnom tvare, trošku takú kockatú, alebo neviem, jak by som to povedal, ale vidíte to sami. OK, no tak aby som bol úprimný, tak toto vyzerá celkom už dobre. Takto oči to neviem, či je správne, každopádne nechám to tu. No tak to bola aj tá maska, pretože nejsem s tým moc spokojný. Ale to nevadí, tak musím dáme ešte tvár. No pozrite sa, jak sa usmieva pekne. No a ja si myslím, že som hotový, takže ja sa pozriem na Kamčo, či už to má náhodou. Vyzerá tak, že Kamčo ešte dokončuje posledné veci. Dobre, no tak ja ho nechám ešte. No, Kamčo, keď budeš pripravený, tak zakrič. Som pripravený. OK, tak to netrvalo ani sekundu, dobre? Tak Kamčo, poď hore teda, aby sme nevyrušovali rozhodcu. Ahoj, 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 Kamčo. Jejda, trošku to zničil. No a rozhodca, príď za nami. Tu som, už som prišiel. OK, kamo, zdravím ťa teda, no, El Primo je tu s tebou. No, tak čo teda teraz, pán rozhodca? Teraz si ideme zhodnotiť vaše stavby. No dobre, to je pekné, no a ku komu ideme ako prvému? Tak môžeme ísť asi najprv ku Kamčovi, pretože Kamčo je chytrejší ako ty, Kapsík. No ty si na mňa moc nedovoluj, no. Dobre teda, tak môžeme ísť k tomu Kamčovi. No tak táto stavba je celkom pekná, akože popravde. Mne sa celkom páči. A ja jej dávam takých 8 bodov z 10. No neviem, či je na tomto 8 bodov z 10, veď to je úplne hrozné a dokonca použil bloky, aké sú aj tuto, pane bože. To je úplne hnusné, Kamčo, to je úplne hnusné. Fuj, Kamčo, jak si to mohol postaviť? No Kapsík, akože ja som zvedavý na tú tvoju stavbu, keď hovoríš, že moja je hnusná. No tak moja je určite lepšia, takže pozeraj, môžeme takto prejsť. Tak toto zničím, aby sme prešli. No a pozri na tú moju, tá moja je oveľa krajšia. To akože vyšlo z kráľovskej papule, alebo čo? Neviem, čo je kahárska papula, alebo čo si povedal, je mi to jedno. No tak radšej sa pozrieme na rozhodcu, rozhodca mi určite odsúhlasí, že to je lepšie. No Kapsík, vidím, že si dal záležať nad tým. Ale podľa mňa to není také dobré ako Kamčové, takže ja ti dávam 5 bodov z 10. Jakže 5 bodov z 10? Čo je na tom 5 bodov z 10, pane bože? Rozhodca, ty si určite podplatený, pane bože, veď to je oveľa krajšie ako to Kamčové, no. Ja na to kašlem a radšej poďme hore a vyberme si ďalšiu tému. No a teraz si vylosujte ďalšiu tému, kvôli ktorej môžete stavať. No, dobre, tak som zvedavý, čo to bude teraz, keď tu bol El Primo. Tak typujem, že teraz by to mohol byť asi Spike, keď tu je Kamčo Spike. Dobre, tak teraz losujem ja, môžem? Áno, môžeš. Dobre, tak to losujem, teda stlačím tlačítko. O, a čo mi padlo? Brawl Stars logo, tak som sa pomýlil, Kamčo, môžeš sa aj ty pozrieť kľudne. No dobre, tak môžete začať stavať, každý na svoju polku a poďte na to, máte na to znova 10 minút. Dobre, rozhodca, tak ideme na to.
No ľudia, ja sa musím priznať, že ja vôbec neviem, jak vyzerá Brawl Stars. Ja som hral asi iba jedenkrát v živote. Aj to som iba rýchlo zapol a hneď aj vypol. To dám preč túto moju stavbu. No ja neviem moc, čo mám robiť. Žlté, čierne, pane bože, ja naozaj neviem, ja si neviem spomenúť. Čo budem robiť? No viete čo, ja som dostal jeden nápad, ale to, keď mi nevidie, tak budem za to veľmi platiť. Možno by som mohol skúsiť nejakého rozhodca zaplatiť, že by mi to postavil, možno vie stávať, možno ani nie. Tak ja si zoberiem takto diamanty. Alebo viete čo, radšej diamantové bloky hneď rovno. A skúsim ho zavrať, dúfam, že ma bude počuť. Rozhodca! Rozhodca! OK, tam je rozhodca, môže ísť za mnou. Čo je, Kapsík, čo potrebuješ? No, akože, dúfam, že nás nikto nepočuje. Prosím, ja som sa chcel opýtať, vy viete stavať? No, ako sa to vezme, asi aj hej. A prosím vás, nevedeli by ste mi pomôcť postaviť, ja vám dám toľkoto diamantov za to, že mi proste postavíte Brawl Stars logo, ja to neviem, vôbec, ja som v živote Brawl Stars nehral. No je to uplácanie, Kapsík, ja neviem. To by som ja nemal robiť. No tak prosím, iba jeden alebo dvakrát a sme si vyhrali, ja vám dám ešte takto 300 takých diamantových blokov. Prosím. No dobre, Kapsík, ale musia dať ľudia odber a like na toto video. OK ľudia, takže prosím vás dajte like a odber na toto video, pretože ja chcem, aby som vyhral nad Kamčom. Aby som mu dokázal, že Brawl Stars viem hrať ja a nie on. OK, tak rozhodca, môžeš sa do toho pustiť, alebo máš nejaký špeciálny mod na to? Mám na to jeden špeciálny mod, ale nikomu o tom nič nepovieš, dobre? Dobre, OK, jasné, v pohode, určite to nikomu nepoviem. Prečo mi stále utekáte, pane bože? No a ako sa volá teda ten mod? No, ten mod sa volá lomeno Brawler. To je nejaké divné, OK, no tak môžete to skúsiť položiť. Pán rozhodca, teda keď sa... to nejak... To ako ste urobili, pane bože. Veď to je dokonalé. To je krásne. Ježiši Kriste. No tak nad Kamčom ja dneska 100% vyhrám. No, pozrite sa na tie detaily, aké to je pekné. Dobre, pán rozhodca, tak aby Kamčo nevidel, že sme podvádzali, tak môžete ísť asi preč. Pre istotu. No a ľudia, pozrite sa, čo mi tu postavil ten rozhodca. No tak beriem späť, ten rozhodca je úplný frajer. Pozrite, čo mi pomohol postaviť. No, Kamčo, idem sa pozrieť tebe a kedy budeš môcť už skončiť? Budem to mať za pár sekúnd. No dobre, Kamčo, tak ja ťa teda počkám hore a zatiaľ zavolám rozhodcu, takže rozhodca môžeme ísť hodnotiť. Pane bože ľudia, ja dúfam, že sa to Kamčo nedozvie, že som takto podvádzal. Pozrite sa na to, aké je to pekné. No tak vidíme, čo na to povie Kamčo. Som hotový. No, dobre, a rozhodca je kde? Nevidel si ho celú hru, Kamčo? Nevidel. No tak ja neviem, kde by teda mohol byť, tak ešte raz skúsim zakričať. Rozhodca, haló! Tak som teda tu. No tak vítajte, pán rozhodca. No a poďme si hodnotiť tie stavby, čo ste stavili za týchto 10 minút. No a teraz začneme prvým Kapsíkom, takže poďme k nemu. Dobre, tak môžeme ísť ku mne. Kapsík, opíš nám tú tvoju stavbu. No tak moja stavba je absolútne bezkonkurenčná. Je to úplne krásne, vidíte, sú tu aj odtiene, je to proste nádherné a krajšiu určite nepostavil ani Kamčo. No Kapsík, mi sa to naozaj tiež páči celkom. Ja dávam tomu takých 9 bodov z 10, lebo je to fakt pekné. Dobre, tak to ma tak fakt potešilo teraz. No Kamčo, čo si o tom myslíš ty? Je to veľmi pekné. No tak to som rád, pretože práve si prehral, Kamčo. No môžeme ísť k tebe, teda počítať to. No a toto teda postavil Kamčo. Nejsem si úplne istý, či to je vhodné na výhru. No tak rozhodca nám to povie sám o sebe. No tak Kamčo, vidím, že sa snažil, mne sa to fakt páči. A ja dávam tomu takých 7 bodov z 10. Ďakujem ti. Veľmi si to cením. OK, no dobre teda, ja si to moc necením, teda neviem, že sa to moc nelúbi. No. No a poďte za mnou, ideme hore. OK, tak ideme teda hore, rozhodca povedal.
No a ak sa nebudem, tak toto by mala byť teraz posledná stavba, tak ma zaujíma, čo tu bude. Kamčo už to stlačil, tak ja si to zoberiem do ruky. A je to Spike! Máš z toho radosť, Kamčo, lebo ty máš rád Spike a on je tvoj najobľúbenejší charakter. Tomu bude ale že extrémnu. Dobre, no tak to som rád a ja mám celkom radosť z toho. No a teda asi môžeme ísť na to. Čo poviete, pán rozhodca? Áno, môžete ísť na to. Každý choďte na svoj pozemok a máte na to znova iba 10 minút. OK, no tak Kamčo, veľa šťastia, lepší vyhrá. No tak poďme teda na to. Ja dúfam, že ten rozhodca príde za mnou. Zatiaľ ho teda nevidím, tak ja skúsim zavolať, alebo teda zakričať. Rozhodca? Pane Bože, ja neviem, či ma počuje. Haló, rozhodca, si tu niekde? Ja ho fakt nevidím. No, tak tu je teda ten rozhodca, som rád, že si prišiel. No, a ja som rád, že ti môžem pomáhať. No dobre teda, tak vieš postaviť aj Spajka, teda keď si postavíš to pekné logo, tak by si mal vedieť aj Spajka postaviť. No, pokúsim sa, ale nesľubujem ti nič, lebo Spajka som ešte nestaval. No dobre teda, no tak môžeš to vyskúšať. No ľudia, on by sem proste dal nejakého veľkého Spajka, pane Bože. Ako si to dokázal, pane Bože, tie jeho módy sú fakt zázračné. Sice levituje nad zemou, ale to mi nevadí. Toto určite vyhrám a porazím Kamča v jeho najobľúbenejšej hre. Veď pozrite sa na toho Spike, veď je úplne dokonalý. No tak ja už to teda mám, Kamčo, jak si na tom ty? Ja to už mám tiež. No tak to ani netrvalo 10 minút, ja neviem čo ten Kamčo bude mať, či náhodou tiež nepodvádza, lebo ja som to mal reálne urobené tak za 30 sekúnd, no Kamčo, dúfam, že si nepodvádzal, no poďte hore teda. No a poďme si hodnotiť teda opäť Kamča a jeho stavbu. Tak poďte ku Kamčovi na modrý pozemok. OK, tak ideme teda sem. No Kamčo, tak toto nemyslíš vážne, pane Bože. Čo to je? No nechám to na rozhodcu. No Kamčo, úprimne ti poviem, že mne sa to aj celkom páči, ale tie oči sú celkom zlé, takže ja tomu dávam tak 4 body z 10. Bože, musel som učiť môjho psa hrať Fortnite, tak som nestíhal, vieš. Kamčo, tak to sa dá chápať, ja som to môjho psa nenaučila. Zabili, no, dobre, to je jedno, tak poďte ku mne sa pozrieť teda. To by ste mali prejsť. No a pozrite sa na túto gigantickú krásnu stavbu, Kamčo. Dúfam, že ti z toho nekrešne počítač, keďže ty ho máš trošku slabší. No tak rozhodca, čo na to povieš? No tak mne sa to úprimne strašne moc páči. A asi nikdy v živote som krajšiu stavbu Spajka nevidel. Úprimne, ja tomu dávam takých 11 bodov z 10. To znamená, že Kapsík, gratulujem a vyhrávaš túto stávacú súťaž. What, pane Bože, ja som tam, ja pani vyhral. No, Kamčo, kto je lepší brawler? Ja som lepší brawler. Toto je moja kamarátka Šarlotka, toto som ja. No a dneska som ho vyzval na staviacu súťaž. No a uvidíme, jak to dopadne, podľa mňa vyhrám ja. Na to uvidíme. No tak poďme na to asi, toto je tvoja pekná polka rúžová. A ja si berem túto zelenú, takže veľa šťastia. No a prvá téma, ktorú budeme stavať bude detská izba, takže to bude dosť zaujímavé. Držím ti veľmi veľké palce. No a poďme na to. Ďakujem. Tak a keďže je to pokoj pre chlapcov, tak ja postavím takýto modrý. Uvidíme, aký postaví ona. Podľa mňa to bude asi niečo s rúžovou, podľa mňa. Tie dievčatá sú hrozné. Oni všetko iba rúžové chcú, no. Dobre, tak ja takto stávam. Ale ja moc teraz stávať neviem, aby som sa priznal, takže to bude trošku asi horšie vypadať. Tak zatiaľ som tu postavil takéto lavičky so stolíkom nejakým. No a ešte musím pridať nejakú výzdobu. Ako napríklad takto kvetinky. OK. A samozrejme toto bude viac poschodový dom, lebo vyzerá celkom tak divne, keby som tu nehal iba toto. Dáme tu takéto poriadne youtuberské dvere. So sklom v strede, OK. Tak nakoniec toto musím zničiť, aby som mohol tie schody vôbec postaviť. Takže dáme si, že stairs. A dáme tam takéto klasické stone bricks. Trošku mi to nevychádza, tak dúfam, že to nebude vadiť. Tak to tam takto trošku oddelené, OK. No a verte mi, že to bude asi ten najkrajší dom, aký ste kedy videli.
Teď som si 100% istý. Je taký chlapčenský modrý. To bude taká jednobloková posteľ, lebo sa z toho viac nezmestí, pane Bože. Tu dáme takéto knižky, aby som si mohol čítať predtým, ak pôjdem spať. No a tu je celkom dosť málo miesta. Ja neviem, jak to tu vymyslím. Dám tu asi takto a nejaký menší stolík asi, no to bude najlepšie. Potom tu bude aj vrchné podlažie, ktoré bude o trošku väčšie, dúfam. Tak už mám skoro aj druhé poschodie urobené, ešte to takto spojím. Tak. Dáme tu také veľké okno, aby každý videl, čo sa tu deje. Tak, musí byť fakt veľké. No, pozrite sa, ja vidím dokonca už aj von. No a teraz dáme znova nejaké sedačky. Tak to trošku, to môže byť viacej toho. No, okej, to je fajn. No a tu dám teraz takúto poschodovú posteľ, ktorú som postavil, ak by tu náhodou niekto chcel prespať. No a teraz už len strechu treba urobiť. Týchto blokov to bude asi najlepšie, takže že takto nech to trčí von. No ale strechu teda vôbec neviem robiť, to som nikdy nevedel. Ak jednu stranu strechy už, dúfam, že už mám. Teraz idem z druhej strany. No a pozrite, mi to dokonca perfektne vychádza. Alebo je to taký špic trošku. Alebo je to fakt pekné, to vám garantujem. Takže takto to spojím teraz. Tak, tu máme jednu stranu. No a teraz druhú. No a pozrite, jak pekne mi to vyšlo. No a tuto dáme asi sklo, lebo to bude také podkrovie menšie. Tak toto zasklíme. Aj druhú stranu samozrejme. Tak a teraz dáme rebrík tuto na to podkrovie. OK, tuto sa nevyleze, tak to trošku takto predĺžime, dáme tu schody. Je to taký trošku komplikovanejší vstup, ale to nevadí. Na túto do rohu dáme teraz sea lantern, aby nám to tu stále svietilo. Tak, no a moja stavba je asi reálne dokončená. Zaujímavé, jak je na tom Charlotka. Ešte takto dokončím a dám tu trapdoor. To budú posledné úpravy, ktoré tu urobím. No a ja už teda 100% mám hotové. Akože podľa mňa to vyzerá dosť pekne. To príde trošku nesymetrické, ja to už upravovať nebudem. Ja takto skúsim priblížiť sa k nej a pozriem sa, že či už to má. OK, vyzerá tak, že už to má, takže môžeme ísť hlasovať, Charlotka? Áno, poďme. No tak poďme teda hodnotiť tvoju stavbu, keď už sme tu. Tak mi opíš, čo tu máš. No tak ja som postavila krásnu dievčenskú izbu. Mám tu nádhernú posteľ aj s počítačom a aj v rohu mám kuchynku malú a tu mám pekne televízor a sedačku. No musím povedať, že sa mi to celkom ľúbi, ja sa to ladí tomu dievčenskému štýlu, je to naozaj všetko rúžové, tá posteľ ma teda prekvapila. No je to veľa krajšie, ako to moje, si myslím, to moje vyzerá úplne hnusne. Tak poď sa pozrieť na to moje teda. Takto. Prejdeme cez túto uličku, no pane Bože, to vyzerá veľa horšie. Tak No Kapsík, opíš mi tvoju stavbu. tu máme vonku takúto záhradku peknú modrú. Potom tam máme takéto YouTube dvere dovnútra, ale to až potom. Môžeš vidieť strechu, úplne peknú strechu by som povedal. A no to je zvonku asi všetko. Môžeš donútra, kde si? Ja tu si môžeš donútra, otvorím ti dvere. No tak. Tu máme, je to dosť úzke všetko, ale to nevadí. Tu máme stolík, tu je posteľ, sedačky, svetlo samozrejme, lebo nemôžeme byť po tme. Tu máme poschodovú posteľ, veľkú. Môžeš sa vyspať hore aj dole. Potom svetlo, sedačky, no a tuto hore je trošku taký komplikovanejší výstup. Tuto musíš ísť na koniec rebríku, čupnúť si, ísť vedľa a výjsť hore. Asi v podkroji a máš, no pekný výhľad máš. Čo sa ti ľúbi a čo sa ti neľúbi a koľko mi dáš bodov z 10? No mne sa nelúbilo absolútne nič a dávam ti 3 body z 10, Kapsík. Pane Bože, to mám teraz veľa menšiu šancu na výhru. Neviem, či som to tvoje ja hodnotia, ale mne sa to celkom fakt páči, ja tomu dávam 7 bodov z 10, no ale tak, no dobre, a čo bude ďalšia téma, Charlotka? Aká bude naša ďalšia téma? Čo vybereš? Ja by som dala nejaké zviera. Zviera? A hociaké? Hociaké. No tak teda poďme na to. Som zvedavý, pane Bože, to už vôbec neviem stavať. Tak si vyberiem asi psa.
OK, takže pes, dáme mu hnedú farbu, takto. No a ľudia, prehrávam, takže ja musím začať niečo s tým robiť, lebo to bude veľmi zlé. No tak toto bude mať ako keby pazúre, neviem koľko ich má reálne, pes asi 5, ale ja im dám 3 iba. Pozrite sa na to, ja to 100% vyhrám dneska. Viem presne, ak postavím toho psa. Neviem, či bude takto veľký, lebo to je podľa mňa až moc, takže ja to skrátim ešte o 2 bloky. Alebo možno aj o 3 reálne. OK, tak to bola jeho jedna noha. Tak toto by bola jeho druhá noha. No a musím ich tie nohy nejako spojiť, lebo to bude celkom ťažké. OK, reálne asi takto by som to nehal. No a teraz položím ďalšiu nohu. OK. No a teraz ďalšiu nohu. Som počul taký trošku tajný príkaz, dúfam, že to nebude vadiť nikomu. No a teraz musím spojiť tieto nohy všetky dohromady. Neviem, jak to urobím. Tak, no vyzerá tak, že už to bude mať spojené. No pane bože, to vyzerá úplne otrasne. No. Tak ja neviem, ja to asi meniť už nebudem reálne, že už mám málo času. Takže toto sú nohy, potom ešte nejaký chvost tu musíme urobiť, takto. No a teraz to najhoršie, musíme toto všetko spojiť. Tak, no a teraz už budeme musieť ísť na hlavu a to už vôbec neviem, jak to urobím. Takže takto. Ešte o jeden blok asi. Bude chudáci psi teraz. A mne zaujíma, aké zviera stáva Šarlotka. Podľa mňa bude stavať mačičku, si myslím. No, to je také ženské zviera. Ja mám radšej teda psov, no, ale tak to je jedno. A som zvedavý, jak mi tá hlava ujde. No ak teraz prehrám, tak to bude zrejme posledné kolo, ktoré hráme. Ja nechcem, aby som si ešte som zahral. Ja musím dať do toho všetko, ale musí to byť pekné. No teraz ideme na oči. A pane bože, mám iba 1 minútu času, takže si musím pohnúť. Lebo to bude zlé. Takže takto. Teraz spravíme takýto jazyk. No okej, pane bože, chudáci psi teraz. Ježiš, to vyzerá hrozne. Pane bože. No okej, ja sa idem pozrieť teda, či už to mám hotové. Tak toto zničím. OK, ona to už má hotové, ale je to celkom malinké, takže ja by som reálne mohol vyhrať. Aj keď, no neviem, pane bože. No dobre, tak teraz znova môžeme ísť k tebe teda. To vyzerá ako nejaký zajac. Mám pravdu? Áno, to je krásny zajačík. No, čo ja viem, akože vyzerá to celkom pekne. Akože úplne na to, že je to také malé, tak je to asi lepšie ako to moje. No a čo ja viem, ja tomu dávam asi takých 5 bodov z 10. Čo si o tom myslíš? No, súhlasím. Poďme na tvoje. Tak poďme sa teda pozrieť na moje. Tak toto znova zničím. Ale lepšiu stavbu si ešte nevidela, OK? Aby si sa pripravila. Takže to je chvost a poď spredu. OK, no to vyzerá celkom pekne. Čo na to hovoríš a čo si o tom myslíš, Šarlotka? No mne sa to osobne moc nepáči a dávam tomu 1 bod z 10. 1 bod z 10? No tak som čakal teda úprimne viacej. Lebo to nevyzerá až tak zle podľa mňa. Pozrite, tu má oči, jazyk, pekne labky a dokonca aj chvost. Teda vyzerá to skôr ako hovno, ale to je jedno. No tak bohužiaľ je mi ľúto, ale dneska som prehral túto so Šarlotkou staviacu súťaž, no. Čakal som, že bude lepší, tak gratulujem Šarlotka teda. No majte sa pekne a ahojte. Ahoj.